arrivare e sto a cercare l'uscita intanto. Che fai il giro e te va fuori. Boh, meglio così, Fa il modo di parlare. Negalima telefonu šnekėti. Tu žinai, kad už telefą baudas duoda ir iš pirmos juostos į antrą lindai. Už ką? Už fakių tą duosiu baudą. Fakius man duoda. Varyk iš jų, kad bentam paskambinti. Fakius man. Tiesiai iš Žirmūnus varau. Hej, chlapi, dajte si pokoj! Nič nerobíme, dajte si aspoň pokoj. Tu nemáte čo robiť na motorkách. Dobre, ja sa ospravedlňujem. Pane! Hej! Pane, ja sa ospravedlňujem. Medzi lavy. Čo? Medzi lavy. A čo tu chcete? Veď vidíte, pane, vozíme sa. A prečo sa tu vozíte? My sme nechceli nikomu zle. Robíte zle nám. Chápeš to? Prepadujeme ako banditi. A ty si tu ako prišiel? Ako bandita? Pani, ja sa vám ospravedlňujem. Tu je lesná stráž. Kľudne mi daj na hubu. Hej, Ja, a bude to útok na verejného činiteľa. Hej? Aj na jedného, aj na druhého. Ja nemám, prečo? Nie, Nie, my slušne, prosím, aby ste slušne. nám ukázali vaše doklady. Slušne, tak on na mňa vyťahne zbraň a druhý baku. A prečo? Dajte zbyť, že som im nenajebal. Prečo? Čo si začal robiť? Jako, čo som začal robiť? Áno. A čo keď ma zastavia dvaja chlapi, tak čo mám asi robiť? Ale dobre, Jeden ale na baku a my druhý ťa zbraň. zastavili na našem súkromnom pozemku. Jako by sa tebe ľúbilo, keby Počkajte, niekto z pane. nás behnul k tebe do Pane, zahrady. prepáčte, nechcem byť drzý, môžem? No?
súkromnom pozemku Toto telesného je súkromný spoločenstva. pozemok. A máte ho označený? Počkajte, tak to sme nevedeli, my by sme sem Vy nešli, keby ste na vieme. našem súkromnom pozemku. To sa ospravedlňujeme, my by sme sem nešli, keby vieme, že je súkromný. Samozrejme. A vyšli ste na ten súkromný pozemok už vtedy, neviem, kade ste vešli do tohto lesa, ale ste vešli na náš súkromný pozemok. My sme tiež zablúdili, ale sa vám ospravedlňujem, my sme vás... Prečo ste sa tam takto pri tom zablúdení vozili po tej ceste hore dole? Hen tam dole? Tam sme sa otočili, lebo sme nevideli kam ďalej, pane. Vaše doklady? Nemám tu doklady. Nemáš? Nie, Môžem si ťa odfotiť? môžete. Tak, daj si dole chvíľu. Nie, nedám. Nie? Tak si to odfotiť. Oni si ťa policajti. Pane, a ja som slušný, hej? A ja som slušný. Ja som ťa slušne požiadal. Hej? Ja hovorím, ja sa vám ospravedlňujem. Počúvajte, chlapci. Na budúce vám najedem, jak ma tak... Nevadí. Nevadí, Mali ale... ste mi nájsť ruka za ten preukaz, rozumiete? To by bolo úplne o niečom inom. Nie, že ma Ja som ho držal v ruke. Nedržal si ho. Ja som ho držal v ruke, Držal takto. v ruke zbraň, prosím Takto ťa, som čo tu ho- na mňa takto som ho skúšaš? držal. Držal si v ruke zbraň. Takto som ho držal. Držal si v ruke zbraň. Není pravda. A Není ty pravda. tiež. Ty si útočil na ňoho motorkou. Adekvátne. Ja útočil na ňo motorkou. Áno, útočil si na ňoho A motorkou. potom On ťa zastavoval. potom tvoj výkrik, je to tu zdokumentovaný, ten výkrik. Choďte obidva do piče, ja vás tu obidvoch rozjeb. Čo tu na mňa skúšate pre Boha? Veď jeden má pištol, Veď my druhý má sme doma, bazooku. pochop to. Vy ma máte, ani policajti by ma takto nezastavili. Nie? Tak to si vyskúšam. Ani sme nevedeli, že vy ste tu doma, že to je súkromný My pozemok. sme tu doma, Chápeš toto to? je Ja som Viete, súkromný. my sme- Vieš, čo tu robia ujebať motorkári? motorku. Vieš, čo tu robia Ja som si myslel, motorkári? že mi chcú ujebať Neviem. motorku. Už niekoľko, koľko razy, keby som sa neskoval a neuskočil, tak ma zabije s tou motorkou. Na zadné a do mňa. Tak to by sme si nedovolili, samozrejme. Ako my sme vám nechceli vôbec Na zle. budúce. Viete ako. My sme nevedeli, že to je Keď bude súkromný na pozemok. budúce, tak to spravíme úplne ináč. Na budúce nebudem, my sa vám tu voziť Na nebudeme. budúce tu budú s nami aj policajti. Jasné, nech sa páči. My sme nevedeli, že to je súkromný pozemok, To viete? je súkromný pozemok. Viete moc dobre, Už kade od sa Salaša, od rampy na Zliechovskej ceste, to všetko je súkromný pozemok. A ja som myslel, že to je lesného spoločenstva tuto. Nevedel som. To není prvý raz, čo tu robia No ja motorky, som v takže lesnom sa spoločenstve nedivte, a- že sme... Tak zo zadu si ma môžeš odfotiť, keď chceš. Dohni nohavice, daj dole nohavice, odfoťni si. Chápeš to? Tento mi tu pchá baku do spajdu ty, to proste to nenormálne. Pozri sa, my máme také Pozri skúsenosti sa. s motorkármi, Tak ale... také skúsenosti s motorkármi, Keď že... zastavujeme s pištolou, Páni, my tu sme s tí, bakou, my sme no? tí, keby ste tu stáli, osobne by sme pri vás zastavili, ani keby nám nejdete nič robiť. Ten výkrik, to on. Však áno, ja som... Mal v ruke zbraň, chápeš tomu? Nie. Však keď na teba niekto mierí zbraňou, To není pravda. ale nie, to nie je pravda. Ja dokážem pochopiť aj vás, aj nás, rozumiete? Počúvajte, chlapi. Existuje tu jednoduchá dohoda. Že tu nebudete chodiť. Bez Ináč- problémov, ja sa sem nechystám znova. A ináč, keď tu budete chodiť, tak tu nastanú iné sankcie, také, že tu bude s nami Prečo by čakať. sme vám tu mohli chodiť? My sa nepotrebujeme chodiť, nás stačí povedať. Ale keď ste A my sme takí tu tiež féroví chalani, nikomu zle ako sa nechceli. čím tvárite, čo si nedáte ty prilúby dole? A na čo si My budem sa navazovať? neskováme, na budúce si dáme kukly. Tak Aj my. Ne, že si na mňa No, hodil tak zbraňou potom- pred kolegom. Áno, Si ma zastával s pištolou. Priznaj to. to není pravda, Tak si to je férový. prvá vec, Boha, áno. si férový teda. Ale ja sa neskrývam za prilbu. Povedz, tak to priznaj, že si na mňa mieril pištol a zastával si ma s pištolou v ruke. Pretože ty si na ňo išiel s motorkou. Tak Áno. to A ide keby po som ceste, nebol to nie? tuto, tak už by si bol dávno v piči, Išiel som kamaráde. motorkou, Veď už ale idem po není ceste, sme lonejší, čo ty chápeš to? motorkári Nejdeš na po nás ceste, robia. to není cesta. Sorry, ja sa To nečudujem, není keby mu cesta. to dáte do tých Toto špajdu, však sa není tu rozjebe. verejná cesta. Však by sa tu rozbil, keď mu to dáte do tých No ale však o špajdu. to ide. Keď on útočí motorkou, tak prečo by som mu nedal do kolesa poleno? Tak to, vieš ako? Ako útočil motorkou, ako to myslíte Akože povedať? nie. A čo spraví asi tá motorka, keď narazí do mňa? Má pohľadka, že? Použil motorku Ale vy ju ako počujete, zbraň. vy viete, že idete, že ide tá motorka. Nezastavuje sa nikdy v živote A s on- kolegom. vy keď Motorka budete je stáť tuto za minimálne stromom. taká istá náročná ako zbraň. To je, Tu sa to už tak bude robiť preto, lebo jeho z motorku prešiel už na hentej druhej Vážne? strane. Ja tiež nemôžem na prilbu. nohu. Áno, Ja mám tuto prejebaný jeho tento nerv. prešiel z To ma motorku. mrzí. Vlastní mi celú motorku. Kto by to Jasné. zaplatil? Spadá mi tu na zem. No vidíš to. On vie, či teraz bude fungovať. No, Férový. Sa treba prosím ťa stiažovať. pekne. Férový, si tu niečo ide k pičovni. Pozri. Nevypíšľame Pozri, si čo tu tuto mám pičoviny. od motorky. Tuto, jak mi Ale to rozjebal mňa nohu. nezaujíma, čo ty tam máš, také som si No. teraz spravil. Ale dobre, no tak teda never, no tak, no. Bavíme sa normálne, povedali sme, nebudeme sem chodiť, tak sa tu ne... Nie, tak vy ste povedali, že tu nebudete chodiť. Nie, nebudeme, samozrejme. Dobre, my to bereme, hej? OK.
Bez problémov. Ale Nás to toto neuvidíte. Toto sa už dá zistiť aj podľa motoriek, že to Jasné, máte nech sa páči, nafotené, takže... zistite si všetko. Aj vidíte zmenení z tých, ktorí vám tu budú znova Vy vrkať. ste nám jednoducho slúbili, jeho už Áno. jeden motorkár prešiel na druhej strane Tak našeho... keď chodí na ňo z baku, tak Nie, to má nešiel niečo. práve, že vtedy. Takto mu ukazoval, stal na takejto ceste, len naopak, dole brehom, motorkár spravil viu a normálne do ňoho jebnul. On sa prekotil tam do jarku a odtedy my nebudeme A zastaviť. nehal tam, nehal Ja tam? nemám nerv, mám presekaný. Aj zastaviť, či nehal Nie, tam? išiel Nie, prečo? Môže A sa za ním, čo sťažovať, tak išiel nalápať. druhý, sa otočil a išiel na opačnú stranu. No. Tak sa nehnevajte, keď sa tu nehráme s tým, hej? Ale rozumejte aj vy nás. Hovorím, ja vás Vždy, chápem. Keď ma No. niekto bude zastavať s pištolou a s bakou, Tak sa vždy vrát. mu najebem. Tak hovorím, tak sa vráť. Tak to už. No tak čo? No, ja ti len hovorím, čo sa ti môže stať. Ale nie No. odo mňa. Jasné, že ja sa už chodiť nebudem. Páni, prosím vás, kade prejdeme one, preč odtiaľto? Tak ako ste prišli. Tade to, hej? Nie, tam a dole. Tak sa vrátime, nie? Nie, tam bola jedna cesta. cesta dole. Ale tam je asi, aká tam je cesta? Tá cesta končí tu. Aha, takže pôjdeme tade to. To je nič. Len tam je to slepé perko, tak vy tam ste to zajebali. Preto sme vás tu čakali, lebo sme Tam nemáte predpokladali, že nemáte kade odtiaľ odejsť. Páni, Thank you.